Vítame vás pri sledovaní videa My diskutujeme, ktoré vám prináša sieť regionálnych novín My. Milí diváci a fanúšikovia regionálnych novín My, profesionálne náhradné rodiny sú témou ďalšieho dielu zo série My diskutujeme. Kto sa môže stať profesionálnym náhradným rodičom, čo táto práca obnáša a akú úlohu poskytujú centrá pre deti a rodiny? Aj to sú témy, o ktorých budeme dnes hovoriť. V štúdiu vítam pani Ľubicu Blandovú, riaditeľku Centra pre deti a rodiny Banská Bystrica. Dobrý deň. Dobrý deň. A takisto vítam pani Miriamu Vicénovú, profesionálneho náhradného rodiča a predsedníčku sekcie profesionálnych náhradných rodičov Fóra zamestnancov Centier pre deti a rodiny na Slovensku. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak už som to vo svojom úvode možno naznačil. Mnohí ľudia poznajú pojem profesionálny náhradný rodič, ale možno nevedia úplne presne, že čo to znamená. Kto je profesionálny náhradný rodič a akú úlohu zohráva v systéme starostlivosti o deti? Pani Blandová. Profesionálny náhradný rodič je zamestnancom Centra pre deti a rodiny. Na rozdiel od iných zamestnancov, ale vykonáva svoju prácu doma, v svojom domácom prostredí. To znamená, že s centrom má uzatvorenú pracovnú zmluvu a dohodu o poskytovaní starostlivosti konkrétnemu dieťaťu. A toto dieťa je umiestnené v jeho domácom prostredí. Pani Vicénová, vy ste profesionálnou náhradnou rodičkou a máte aj svoje biologické deti. Ako sa vám to darí skĺbiť dohromady? No, všetky deti spolu vyrastajú u nás v našom domácom prostredí a teda navzájom sa obohacujeme. Aká je dnes situácia na Slovensku, keď sa na to pozrieme z takého širšieho pohľadu? Koľko pôsobí profesionálnych náhradných rodičov a koľko detí sa nachádza v ich starostlivosti? Mám štatistiku ku koncu apríla 2026. Máme 876 profesionálnych náhradných rodinách na území Slovenskej republiky, ktorí sa teda starajú o 1445 detí a mladých dospelých. V súčasnosti ale evidujeme aj nejaké voľné úväzky, konkrétne ich je 76 na pozíciu profesionálny náhradný rodič. A aký je hlavný cieľ profesionálnej náhradnej rodiny, keď to porovnáme, dajme tomu, s adopciou alebo s pestúnskou starostlivosťou? Áno. Hlavným cieľom je poskytnúť deťom dočasné prostredie, kým sa nezmení ich životná situácia alebo krízová situácia, ktorá nastala v ich rodine a prečo vlastne museli byť deti vyňaté z pôvodnej biologickej rodiny. Chcem prizvukovať tú dočasnosť starostlivosti, ktorú ale nevieme nikdy pri prijatí dieťaťa predikovať, ako dlho bude táto dočasná situácia trvať. Rozdiel medzi inou formou náhradnej rodinnej starostlivosti je ten, že profesionálny náhradný rodič je zamestnanec Centra pre deti a rodiny a deti sú súdom zverené do starostlivosti Centra pre deti a rodiny. Kdežto forma náhradnej rodinnej starostlivosti, ako je náhradná osobná starostlivosť, pestúnstvo alebo osvojenie, je rovnako súdom nariadené, ale deti sú zverené konkrétnej osobe a nie je to už inštitucionálna ústavná starostlivosť. Takže deti vlastne sú pridelené do centra? Áno. V zmysle kľúčového zákona, ktorým je zákon číslo 305 z roku 2005 zbierky zákonov o sociálno-právnej ochrane detí a o sociálnej kuratele a o zmene a doplnení ďalších právnych predpisov. Zákon ustanovuje, že starostlivosť profesionálnej náhradnej rodine má prednosť pred ostatnými organizačnými súčasťami Centra pre deti a rodiny, ako sú napríklad samostatné skupiny alebo špecializované samostatné skupiny. Ďalej zákon ustanovuje aj to, že každé dieťa do 6 rokov veku musí byť prednostne umiestnené v profesionálnej náhradnej rodine. Pred čím napríklad? Pred inou starostlivosťou alebo nejakou ústavnou starostlivosťou, ak by bola taká možnosť? Aby sme to teda divákom vysvetlili, aj profesionálna náhradná rodina ako organizačná súčasť Centra pre deti a rodiny poskytuje ústavnú starostlivosť. Ale tá ústavná starostlivosť sa neposkytuje v samostatnej skupine alebo špecializovanej skupine, ale v domácom prostredí profesionálneho náhradného rodiča, čo je teda kľúčové. Spomínali ste tú dočasnosť, tak dieťa vlastne prichádza do tej profesionálnej rodiny len dočasne, tak ako je náročné žiť potom s tým vedomím, že raz to dieťa odíde? Pani Vicénová. Tak
Je to určite veľmi náročné, aj keď my ako profesionálni náhradní rodičia máme veľkú výhodu v tom, že máme k dispozícii multidisciplinárny tím, ktorý je vlastne v Centre pre deti a rodiny a akékoľvek problémy, ktoré by sme vlastne mali, alebo nejaké problémy, čo sa týka možno aj rozlúčenia sa s dieťaťom, tak vieme spracovať za pomoci či už psychológa alebo sociálneho pracovníka. A teda už aj na príprave profesionálnych náhradných rodičov je prizvukované, že tá starostlivosť je dočasná a teda keď dieťaťu sa zmení tá sociálna situácia, či už v rámci rodiny alebo možno v rámci nejakej inej formy náhradnej starostlivosti, tak sa teda s tými deťmi rozlúčime. To musí byť, určite to je emocionálne dosť náročné. Určite áno, je to náročné. Z toho dôvodu vlastne odborný tím podpory profesionálnych náhradných rodičov tvorí aj psychológ, sociálny pracovník, ktorí pracujú ako s profesionálnym náhradným rodičom a jeho biologickou rodinou, tak aj s deťmi, ktoré majú z centra a pripravujú ich na tento dôležitý životný okamih, keď dieťa z profesionálnej náhradnej rodiny odchádza do iného prostredia, či do svojej pôvodnej biologickej rodiny, alebo do náhradnej rodinnej starostlivosti. A o aké deti sa profesionálni rodičia starajú najčastejšie? Existujú skupiny detí, ktoré potrebujú väčšiu pomoc? Áno, profesionálny náhradný rodič môže mať starostlivosť 1 až 3 deti, ktorým poskytuje starostlivosť. Avšak pripravujeme profesionálnych náhradných rodičov aj na možnosť prijať dieťa, ktoré je zdravotne znevýhodnené, zdravotne ťažko postihnuté, alebo na dieťa, ktoré je tzv. Maloletý bez sprievodu. To sú maloleté deti, cudzinci na území Slovenskej republiky, ktorí sa ocitli bez sprievodu dospelej osoby. Rovnako aj tieto deti sa snažíme umiestniť v profesionálnej náhradnej rodine. A profesionálni náhradní rodičia v tomto prípade alebo sú zamestnancom Centra pre deti a rodiny. Čo to v praxi znamená? Pani Vicenová. Tak v praxi to znamená to, že svoju prácu, tak ako sme už spomínali predtým, vykonávame predovšetkým z našej domácnosti alebo z našich domovov, avšak stále sme zamestnancami Centra pre deti a rodiny a teda dôležité veci súvisiace s výchovou a vzdelávaním detí riešime a komunikujeme s multidisciplinárnym tímom a teda máme stále tú takú podporu odborníkov, ktorí nám pomáhajú zvládať všetky tie situácie, ktoré starostlivosť o tieto nám deti zverené vlastne prináša. Ja by som chcela k tomu ešte dodať, že vlastne dieťa, keď je umiestnené do Centra pre deti a rodiny na základe rozhodnutia súdu, alebo môže byť aj na základe dohody umiestnené v Centre pre deti a rodiny, stále je právne zodpovedný za toto dieťa centrum, a teda štatutár centra. Z toho dôvodu o dôležitých otázkach dieťaťa nerozhoduje samostatne profesionálny náhradný rodič, ale naozaj rozhoduje o tom široký multidisciplinárny tím, ktorý každú dôležitú životnú udalosť dieťaťa podrobne analyzuje a prináša najlepšie riešenia alebo rozhodnutia v záujme dieťaťa. To je asi veľa takýchto vecí, ktoré treba riešiť. Áno, týkajú sa napríklad zdravotného stavu, týkajú sa vzdelávania, špeciálno-výchovno-vzdelávacích potrieb dieťaťa, rozhodnutia o tom, ktoré krúžky dieťa bude navštevovať a tak ďalej. Chcem ale dodať, že ani rodičia, ktorí nie sú zbavení rodičovských práv, nie sú vyňatí z tejto starostlivosti a z tohto spolurozhodovania. Snažíme sa naozaj do tohto multidisciplinárneho tímu a do tzv. Prípadových konferencií, ktoré pravidelne organizujeme pri dôležitých životných udalostiach alebo situáciách v živote dieťaťa, prizývať aj biologickú rodinu, pokiaľ je cieľom sociálnej práce sanácia rodinného prostredia. Čiže spolupracujete aj, dajme tomu, s biologickými rodičmi tých detí? Našim prvoradým záujmom je, keď rodina prekoná svoju životnú situáciu alebo životnú krízu, ktorá viedla k tomu, že dieťa boli dočasne vyňaté z rodinného prostredia, je našim cieľom, aby sa deti čo najskôr mohli do tohto prostredia vrátiť, keď táto životná kríza pominie alebo je vyriešená. A aj pritom spolupracujeme s biologickými rodinami, aby sme im dávali pomoc a podporu, aby sa táto životná situácia čo najskôr vyriešila. A takisto aj deti s rôznym znevýhodneným alebo postihnutím majú možnosť dostať sa ku profesionálnym náhradným rodičom?
Áno, je našou prioritou a cieľom, aby sme čo najviac aj detí, u ktorých to zdravotný stav umožňuje, mohli umiestniť v profesionálnej náhradnej rodine. Každé dieťa do 1 roka veku, ktoré je zdravotne znevýhodnené, by malo byť rovnako prioritne umiestnené v profesionálnej náhradnej rodine, ak bolo dostatočne poučené lekárom o tom, akú špecifickú zdravotnú starostlivosť toto dieťa potrebuje. Poďme sa pozrieť na profesionálneho náhradného rodiča. Ako sa stať profesionálnym náhradným rodičom? Čo musí spĺňať človek, ak sa rozhodne vykonávať túto profesiu? Aké sú základné podmienky? Áno, ja by som na toto odpovedala, že teda vyžaduje sa vek minimálne 25 rokov veku. Potom sa vyžaduje úplné stredné vzdelanie alebo úplné stredné odborné vzdelanie. Preverujeme vhodnosť bytových podmienok, v ktorých by bola poskytovaná starostlivosť dieťaťu z Centra pre deti a rodiny. Ďalej je dôležitá príprava na vykonávanie profesionálnej náhradnej starostlivosti. O tej príprave si budeme asi hovoriť trošku neskôr. Dôležitá je bezúhonnosť záujemcu o profesionálne náhradné rodičovstvo. Ak je v manželskom zväzku, tak bezúhonný muž musí byť aj manžel alebo manželka. Rovnako je dôležitá psychická spôsobilosť na výkon tohto povolania, ale psychickú spôsobilosť žiadame taktiež od manžela alebo manželky. A samozrejme je podmienkou aj zdravotná spôsobilosť. Zdravotná spôsobilosť. A ako dlho trvá, kým prejde ten potenciálny profesionálny rodič tým procesom? Od toho, dajme tomu, príde za vami, keď povie, že by mal záujem o toto vykonávať až po, čo ja viem, ten bod, keď dostane dieťa do starostlivosti. Vzhľadom k tomu, že prípravu na profesionálne vykonávanie náhradnej starostlivosti vykonáva každé centrum pre deti a rodiny na území Slovenskej republiky, každé centrum to má ošetrené trošku ináč. V našom centre konkrétne je to 80 hodín, ale takto, tých 80 hodín platí na území celej republiky. Ale ako si to rozložia časovo, aký dlhý časový rámec to je, to záleží od každého centra a odborného tímu, ktorý túto prípravu vykonáva. Ak má teda záujemca o vykonávanie profesionálnej náhradnej starostlivosti stredné odborné vzdelanie, musí absolvovať túto prípravu v rozsahu 80 hodín. Ak má stredné odborné vzdelanie s maturitou, tak sa vyžaduje príprava v dĺžke 60 hodín. Samozrejme, nestačí len toto. Ak sú teda manželia, tak vyžadujeme, aby v rámci tej prípravy aj manžel alebo manželka sa zúčastnili nácviku praktických zručností v rozsahu 21 hodín. Táto príprava sa realizuje bezplatne a aj po ukončení tejto prípravy ešte neznamená, že človek sa automaticky stáva profesionálnym náhradným rodičom. Naozaj si musí nájsť, kde sú voľné miesta a dohodnúť sa s centrom. Tam samozrejme uvádza, o aké deti alebo akým deťom by chcel poskytovať starostlivosť a tak ďalej. Záleží od toho, či sú aj voľné miesta v tom ktorom centre, ktoré osloví. Príprava však platí iba 5 rokov od ukončenia prípravy. Pani Vicenová, ako to bolo vo vašom prípade? Ako ste sa vy rozhodli, ako ste postupovali? Tak my sme sa rozhodli, že vlastne chceme sa stať profesionálnym náhradným rodičom už skôr. Počkali sme si, kedy bude organizovaná príprava na profesionálne náhradné rodičovstvo práve v centre, kde aktuálne vykonávame aj túto pozíciu. A od ukončenia prípravy po absolvovaní všetkých tých podmienok, ktoré už spomínala túto pani riaditeľka, sme potom dostali vlastne dievčatko, o ktoré sa teraz staráme aktuálne. A trvalo to asi nejaké 3 mesiace. Táto príprava dostupná každému záujemcovi a kde ju možno absolvovať? Áno. V každom centre pre deti a rodiny na území Slovenskej republiky Ústredie práce má svoju stránku, kde sa aj zverejňuje, kde je možné a v ktorých termínoch aktuálne sa bude realizovať príprava v ktorom centre pre deti a rodiny. Ešte existuje aj taká možnosť, že keď si dajú záujemcovia žiadosť o absolvovanie prípravy v našom centre a my sme možno práve ukončili prípravu niektorých záujemcov, tak vieme odkázať na najbližšie centrum, ktoré v najbližšej dobe bude znovu realizovať prípravu. Profesionálne náhradné rodičovstvo je zamestnanie, to už sme hovorili. Ako je legislatívne upravené a čo priniesol nový zákon o profesionálnych náhradných rodičoch?
Áno, my sa veľmi tešíme zákonu o profesionálnych náhradných rodičoch. Je to zákon číslo 376 z roku 2022, ktorý vlastne upravuje ten pracovnoprávny vzťah. Mimo iného napríklad upravuje dĺžku pracovnej doby, upravuje dovolenku, upravuje podmienky, za ktorých sa môže záujemca stať profesionálnym náhradným rodičom. Tú dovolenku upravuje v tom smere, že koľko dní dovolenky môže čerpať profesionálny náhradný rodič a ešte má možnosť, či túto dovolenku bude čerpať sám z hľadiska svojej psychohygieny, alebo či bude čerpať dovolenku s našim dieťaťom a rôzne ďalšie iné náležitosti. Čiže je to zákon číslo 376 z roku 2022. Ale aj ďalší zákon číslo 305 z roku 2005, zbierky zákonov o sociálno-právnej ochrane detí a o sociálnej kuratele, ktoré vlastne stanovuje podmienky sociálno-právnej ochrany dieťaťa a podmienky, za ktorých sa pomáha rodine tohto dieťaťa preklenúť krízovú životnú situáciu, v ktorej sa ocitlo, aké odborné metódy práce sa budú s touto rodinou vykonávať a tak ďalej. Potom nemenej dôležitá je aj napríklad vyhláška číslo 103 z roku 2018 zbierky zákonov, ktorá upravuje a precizuje niektoré ustanovenia zákona o sociálno-právnej ochrane detí. Napríklad stanovuje počet detí v profesionálnej náhradnej rodine, stanovuje obsah a rozsah prípravy na profesionálne vykonávanie náhradnej starostlivosti. Ďalej stanovuje výšku úhrady výdavkov na dieťa, ktoré je umiestnené v profesionálnej náhradnej rodine. Stanovuje napríklad vreckové pre dieťa a podobné finančné náležitosti. Nemenej dôležité je vlastne aj to, že zákon číslo 305 stanovuje aj takú zásadnú vec, ktorá je podľa môjho názoru, a to je tá, ktorú som už spomínala, že starostlivosť v profesionálnej náhradnej rodine má prednosť pred ostatnými formami starostlivosti v Centre pre deti a rodiny a že každé dieťa do 6 rokov veku musí byť prednostne umiestnené v profesionálnej náhradnej rodine. Potom sú tam niektoré výnimky, napríklad to, ak je dieťa členom širšej súrodeneckej skupiny. To znamená v praxi asi to, že keď sa rozhoduje medzi niečím, čo je medzi umiestnením do profesionálnej rodiny a umiestnením niekam inam? Ak je možnosť umiestniť dieťa do profesionálnej náhradnej rodiny, tak vždy je to využitá táto možnosť. Sú rôzne okolnosti, ktoré nám dočasne neumožnia umiestniť rovno dieťa do profesionálnej náhradnej rodiny. Napríklad, že momentálny počet profesionálnych náhradných rodičov v centre má v starostlivosti už toľko detí, že sa tam nedá umiestniť ďalšie dieťa, alebo že profesionálny náhradný rodič nie je pripravený prevziať do svojej starostlivosti dieťa so zdravotným znevýhodnením. S týmto však veľmi pracujeme už aj pri tej príprave, pretože je špecifická oblasť prípravy, kde sa snažíme alebo záujemcov o profesionálne náhradné rodičovstvo pripraviť na to, že môže byť k ním umiestnené aj dieťa, ktoré je zdravotne znevýhodnené, alebo dieťa, ktoré je z iného kultúrneho prostredia, alebo maloletý bez sprievodu. Ako na to reagujú títo rodičia? Príprava im objasňuje, čo všetko môžu čakať, avšak raz zažiť je asi lepšie ako 100-krát počuť. Samozrejme je to veľmi náročná a ťažká práca a myslím si, že tá príprava je dostatočná na to, aby sa ten obzor trošku roztvoril a tí profesionálni náhradní rodičia boli upovedomení o tom, o aké deti by išlo, ktoré by boli umiestnené do ich starostlivosti. Veľmi nám pomáha pri týchto prípravách, ak sa jej priamo zúčastňujú aj profesionálni náhradní rodičia, ktorí už u nás pracujú. A veľmi pomáha aj to, ak sú tam profesionálni náhradní rodičia, ktorí majú napríklad dieťa v starostlivosti, ktoré je zdravotne znevýhodnené. Pani Vicenová, vy sa zúčastňujete takejto prípravy? Áno, v našom centre sa práve my profesionálni náhradní rodičia striedame a práve so záujemcami, ktorí aktuálne absolvujú prípravu na profesionálne náhradné rodičovstvo. Zdieľame tie naše skúsenosti už z bežnej praxe, teda z nášho života s deťmi, o ktoré sa aktuálne staráme. Je to pre nich veľmi obohacujúce, aby si vedeli lepšie predstaviť, ako fungujeme a čo všetko to prináša. Čo sa tak najviac pýtajú? Alebo čo im najviac hovoríte? Hovoríte im, že pripravte sa, hej, že...
Tak asi zmenu životného štýlu, tak ešte by som povedal. Určite je to aj zmena životného štýlu, určite áno, ale najčastejšie asi zaujíma presne tá otázka toho odlúčenia alebo rozlúčenia sa s tým dieťaťom, ako sa s tým vyrovnávame, ale taktiež aj také nejaké špecifika tých, ktorých detí, o ktoré sa staráme. Tak jasné, to lúčenie sa s deťmi alebo tak, to musí byť náročné. Už sme to možno hovorili aj v úvode, ale keď sme sa rozprávali pred rozhovorom, tak ste hovorili, že snažíte sa pripraviť na to, že to k tomu patrí. Hej, že to k tomu patrí, ale jasné, že je to ťažké. Áno. Rozlúčka z dieťaťa je jednak prijatie dieťaťa a jednak potom to sprevádzanie počas tej dočasnej starostlivosti a nakoniec tá rozlúčka sú veľmi dôležité etapy v živote profesionálneho náhradného rodiča a nielen jeho, ale celé jeho biologickej rodiny, ako partnera, tak aj pôvodných jeho biologických detí. Tu veľmi dobre zafunguje ak psychológ z odborného tímu Centra podpory profesionálnych náhradných rodičov alebo starostlivosti o profesionálnych náhradných rodičov už vopred spolu s profesionálnym náhradným rodičom pripravujú celú svoju rodinu aj biologické deti na príchod dieťaťa z Centra pre deti a rodiny. Ak ich vťahujú do toho spolu rozhodovania, ktorú izbičku v priestore domácom vyčleniť. Ak môže biologické dieťa vybrať napríklad nejakú hráčku pre to dieťa, ktoré príde, cíti sa také dôležité. Taktiež je veľmi dôležitá práca s tým ubezpečiť to dieťa, že nikto mu mamu neberie. Že sa o mamu nemusí deliť, že mama je vždy jeho mama a vždy aj bude jeho mamou. A len dočasne bude mamou aj pre ďalšie dieťa, ktoré príde. A ešte sme hovorili aj o tom, že keď má to dieťa 18 rokov, čiže je ako prakticky dospelé podľa zákona, ale ešte neznamená to samozrejme, že ho pošlete preč, alebo že mu poviete, že teraz pokračuje niekde tam, ale že môže ešte ostať ďalej. Áno. Dieťa, ktoré dovrší 18 rokov veku, my mu hovoríme, že je to mladý dospelý v zmysle nášho zákona, môže zotrvať naďalej buď v starostlivosti profesionálneho náhradného rodiča alebo samostatnej skupine pre mladých dospelých v Centre pre deti a rodiny, pokiaľ sa ďalej pripravuje na povolanie a teda študuje, alebo až do doby, kým sa neosamostatnení, čo v zmysle nášho zákona znamená, pokiaľ nemá samostatnú prácu a bývanie. Čiže na základe dohody, ktorú s ním uzatvoríme, môže zotrvať až do 25 rokov veku v Centre pre deti a rodiny. Môže sa stať, že je teda aj vysokoškolákom. Teraz mi napadlo, stávajú sa aj také prípady, určite áno, že to dieťa zostane s tými náhradnými alebo profesionálnymi rodičmi aj potom, aj po tých 25 rokoch, už ako v takom neformálnom, dá sa povedať, vzťahu. Neformálny vzťah je, ale nezostane už v jeho domácnosti natrvalo. Ale tak ako sa vracajú deti na skupiny v centrách pre deti a rodiny, pretože majú vytvorený blízky vzťah a nejakú vzťahovú väzbu s konkrétnym vychovávateľom alebo pomocným vychovávateľom, rovnako je to aj v profesionálnej náhradnej rodine. My zatiaľ máme len jedného takého mladého dospelého, ktorý odišiel z profesionálnej náhradnej rodiny, ale to z dôvodu, že pani profesionálna náhradná rodička už dosiahla dôchodkový vek a teda odišla do dôchodku. A chlapec si chcel vyskúšať takú tú prípravu samostatnú v realite, nie že má za sebou tú podporu profesionálneho náhradného rodiča, takže sme ho umiestnili do bytu pre mladých dospelých, kde úspešne teda sa pripravuje na maturitné skúšky a tak ďalej. To je ešte len na maturity. To držíme palce. Ale poďme sa teraz pozrieť už sme hovorili o práci, tak poďme sa pozrieť na odmeňovanie profesionálnych náhradných rodičov. Z čoho sa skladá ich mzda? Áno, odmeňovanie profesionálneho náhradného rodiča ustanovuje zákon o profesionálnych náhradných rodičoch a skladá sa z takých dvoch zložiek. Jednou zložkou je základná zložka mzdy, ktorá je ustanovená nariadením vlády a je priamo zakotvená aj v zákone o profesionálnych náhradných rodičoch. A od tejto základnej zložky mzdy sa potom odvíjajú ostatné pohyblivé zložky mzdy, pohyblivé rôzne príplatky. V prvom rade je to tzv. Paušálny príplatok, ktorý za každý odpracovaný deň profesionálneho náhradného rodiča stanovuje určitú čiastku, ktorá mu je z tejto základnej zložky mzdy pripočítaná k mesačnej mzde.
Potom záleží od počtu detí, ktoré má v starostlivosti alebo ktorým poskytuje starostlivosť. A je to tzv. Príplatok za počet detí v starostlivosti profesionálneho náhradného rodiča. To sa tiež od 2 až 3, niekedy sa stane, že aj 4 deti, ale to výnimočne. Takže tiež sa odvíja percentuálne od základnej zložky mzdy. Ak sa profesionálny náhradný rodič stará a poskytuje komplexnú starostlivosť dieťaťu, ktoré je zdravotne znevýhodnené, tak berie taký špecifický príplatok za starostlivosť o dieťa zdravotne ťažko postihnuté. Tiež sa percentuálne odvíja od základnej zložky mzdy a tiež záleží od toho, či takúto starostlivosť poskytuje jednému alebo viacerým deťom. Okrem toho, aká je náročnosť poskytovanej starostlivosti, či je to napríklad bábätko, kde je 24-hodinová starostlivosť, alebo či je to dieťa so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami, alebo akékoľvek iné dieťa, napríklad dieťa s poruchami správania. Potom sa môže stanoviť tzv. Profesijný príplatok, čo v praxi vlastne znamená u iných zamestnancov ako keby osobný príplatok. Rovnako ako všetci ostatní zamestnanci, aj profesionálny náhradný rodič za nejaké mimoriadne vykonanie nejakej starostlivosti alebo nejakého skutku môže dostať odmenu. Hradí profesionálny náhradný rodič z tohto platu aj všetky výdavky na dieťa? Nie, toto je mzda profesionálneho náhradného rodiča ako zamestnanca. A potreby dieťaťa sú zabezpečované z iných finančných zdrojov, inými finančnými prostriedkami. Napríklad pri príchode dieťaťa dostane profesionálny náhradný rodič základné vybavenie, ako je napríklad posteľstvo, stolička, skriňa, kočík, autosedačka a podobne. Ak o to požiada, nemá to k dispozícii. Ale dostáva aj finančné prostriedky, sú to mesačné príspevky na úhradu výdavkov na dieťa, ktoré sú odstupňované podľa veku dieťaťa. Ak tieto nepostačujú, a má napríklad zvýšené výdavky na nejakú zdravotnú starostlivosť, na športovú činnosť alebo na nejaké školské povinnosti, tak si požiada o úhradu zvýšených výdavkov na dieťa. Okrem toho ešte je podporované aj bývanie dieťaťa v profesionálnej náhradnej rodine, kde raz za rok v zmysle vyhlášky dostane profesionálny náhradný rodič na každé dieťa finančný príspevok, ktorý sa volá úhrada výdavkov na bývanie v profesionálnej náhradnej rodine. Okrem toho, podľa veku dieťaťa, toto dostáva mesačne aj vreckové. Napríklad na 15 rokov, tak pre zaujímavosť môžem povedať, že je to vyše 40 € na mesiac na dieťa. Ďalej ešte dieťa môže dostávať pri dôležitých životných udalostiach výdavky, ktoré sa nazývajú vecný dar. Čiže z týchto finančných prostriedkov sa môže pri týchto dôležitých skutočnostiach v živote dieťaťa zakúpiť nejaký vecný dar. V prípade, ako sme už hovorili o tých mladých dospelých, keď v 18 rokoch sa rozhodne, že odíde z centra a z profesionálnej náhradnej rodiny, dostane tzv. Príspevok na osamostatnenie sa mladého dospelého. Pre zaujímavosť napríklad je to 10-násobok sumy životného minima. A môže robiť aj inú prácu popri tom? Nevylúčuje sa to. Samozrejme potrebuje o tom Centrum pre deti a rodiny vedieť. A ak sa iná zárobková činnosť nejakým spôsobom nevylúčuje, to znamená, že ak by mal profesionálny náhradný rodič starostlivosti bábätko alebo dieťa do 3 rokov veku, tak samozrejme nemôže vykonávať inú prácu, ktorá sa nedá robiť z domu. Nemôže vykonávať inú prácu. Ale ak je to dieťa, ktoré chodí do materskej škôlky a ďalšie dieťa do školy, tak ako ktorýkoľvek bežný rodič, keď chodí do práce, môže aj profesionálny náhradný rodič, samozrejme so súhlasom centra alebo s tým, že dá centru na vedomie, že bude vykonávať aj takúto ďalšiu prácu, môže ju vykonávať. Pani Vicenová, ako je to vo vašom prípade? Máte ešte ďalšiu prácu? Áno, ja mám ešte ďalšiu prácu, ale vykonávam ju z domu tiež. Čiže dá sa to sklbiť? Dá sa to sklbiť, áno. Poďme sa teraz pozrieť, alebo možno pani Vicenová, alebo ešte ste chceli doplniť, pani Blandová? Nie, ďakujem. Že taký skôr ľudský rozmer tohto, aj keď už sme ho celkom dobre naznačili, že možno skôr teraz na pani Vicenovú otázka, že v čom vás táto práca obohacuje po tej ľudskej stránke?
Tak táto práca je naozaj veľmi obohacujúca a to skrz to, že sa staráte o rôzne deti a každé jedno dieťa vás veľa naučí, veľa vám ukáže vám možno aj možnosti, ktoré ste vlastne v rámci výchovy svojho biologického dieťaťa nevideli. Takže je to veľmi, veľmi dobrý pocit, keď môžete zdieľať úspechy dieťaťa, ktoré je vám aktuálne dočasne zverené a prekonávate rôzne prekážky a vidíte, ako tie deti, ako sa im darí, ako rastú, ako napredujú. Takže je to veľmi, veľmi pekná práca. Ja by som ju skôr nazvala poslaním ako prácou, pretože je to naozaj, dá sa povedať, že 24-hodinová starostlivosť 7 dní v týždni, takže je to skôr takéto poslanie ako práca. Ja to takto vnímam. Určite sa to dá nazvať skôr poslanie ako zamestnanie. A pani Blandová, ako je to vo vašom prípade? Ako vás táto práca obohacuje po ľudskej stránke? Je to práca nielen s deťmi, ale teda aj s profesionálnymi náhradnými rodičmi, s odborným tímom. Človek sa neustále celoživotne vzdeláva, odborne rastie. Niekedy si myslí, že už nič ho nevie prekvapiť a predsa sa niečo stane. Všetci prežívame úspechy našich detí, všetci smútime, ak sa niečo nepodarí a dieťa zostane sklamané. Snažíme sa mu byť oporou, podporou. Myslím si, že by som nemenila. Keby ste sa mali rozhodovať znova, tak idete znova do tohto istého. Áno. Ešte pani Vicenová hovorila, že je to práca, jasné, 24 hodín, 7 dní v týždni a vy ste už hovorili, neviem koľko otázok dozadu, o dovolenkách a hovorili ste aj, že ten rodič môže mať dovolenku takú, že to dieťa, že má vlastne bez toho dieťaťa, čiže to dieťa odovzdá zatiaľ do centra ku vám. Áno. Nie je to len počas dovolenky. Ešte som vlastne chcela dodať, že k tej pohyblivej zložke mzdy patrí aj tzv. Príplatok za zastupovanie. Ten sa týka vlastne profesionálnych náhradných rodičov, ktorí zoberú do svojej starostlivosti napríklad na 6 hodín za týždeň dieťa od iného profesionálneho náhradného rodiča, ktorý čerpá tzv. Prestávku na obnovu kondície. A tu môže čerpať vtedy, ak poskytuje starostlivosť dieťaťu s ťažkým zdravotným postihnutím. Čiže vlastne to je ďalší príplatok. Táto prestávka na obnovu kondície znamená, že profesionálny náhradný rodič, ktorý má v starostlivosti dieťa s ťažkým zdravotným postihnutím, túto prestávku môže čerpať dvomi spôsobmi. Bude to 24 hodín raz za mesiac. Vtedy centrum zabezpečí starostlivosť o dieťa v samostatných skupinách alebo v špecializovanej skupine. Alebo ten druhý spôsob je, že raz za týždeň na 6 hodín čerpá prestávku na obnovu kondície a vtedy starostlivosť o dieťa môže zabezpečiť iný profesionálny rodič, ktorý má za to príplatok za zastupovanie. Samozrejme, profesionálny náhradný rodič ako zamestnanec centra má rovnako ako každý ostatný zamestnanec nárok na dovolenku. Ale zase má dve možnosti, ako sa rozhodne. Či tú dovolenku v rozsahu 5 týždňov podľa veku alebo 6 týždňov bude čerpať bez dieťaťa a naozaj bude zbierať fyzické sily, psychické sily na to, aby mohol ďalej vykonávať túto svoju prácu. Alebo či časť tej dovolenky bude čerpať aj s dieťaťom. To znamená, že dovolenka je takým ideálnym časom, keď sa dá čo najviac približiť dieťaťu, zdieľať s nimi príjemné zážitky kdekoľvek, na chate, pri mori a kdekoľvek inde, ísť si na zmrzlinu, do pizzerie a podobne. A ak sa teda rozhodne, že bude čerpať prestávku, teda dovolenku s dieťaťom, tak na každé dieťa na jeden deň dovolenky dostáva tzv. Príspevok na dovolenku na toto dieťa. Pani Vicenová, ako je to vo vašom prípade počas dovolenky? Tak v mojom prípade počas dovolenky je to práve tak, že to tak kombinujeme. Využívame tú možnosť, že vieme kombinovať aj mať dovolenku s dieťaťom. Teda dopriali sme pobyt deťom, o ktoré sa aktuálne staráme, pobyt pri mori. Boli sme párkrát aj v Slovinsku napríklad, ale taktiež chceme upevňovať to také naše rodinné puto s našimi biologickými deťmi a teda čas dovolenky trávime aj bez detí, o ktoré sa aktuálne staráme. A využívate aj to, čo spomínala pani Blandová, že niekoho, kto vám, nejaký iný náhradný rodič na nejaký čas, že vás, dajme tomu, zastúpi? Áno, aj to využívame. Čo by ste odkázali ľuďom, ktorí uvažujú nad tým, že by sa chceli stať profesionálnymi náhradnými rodičmi?
Tak ja by som im odkázala hlavne, aby sa toho nebáli, aby išli do toho s otvorenou mysľou, ale aj srdcom, pretože práca profesionálneho rodiča je, aj keď je náročná, je naozaj veľmi krásna, obohacujúca a človek získa iný rozmer, iný pohľad možno na svet, na problémy a na všetko to, čo vlastne v bežnom živote zažíva. Ja by som chcela odkázať, aby sa nebali toho odlúčenia od toho dieťaťa, že síce dospelé srdce profesionálneho náhradného rodiča môže byť v tej chvíli rozbité na kusky, ale celý ďalší život dieťaťa, o ktoré sa staral a ktoré ide tam, kde už bude, teda dúfajme, že trvalo a navždy, bude zlepený, zahojený a ošetrený a môže byť plnohodnotný. Keď príde ku vám človek prvýkrát s týmto, že sa príde opýtať, že dajme tomu, že chcel by som byť profesionálny náhradný rodič, čo sa ho pýtate, alebo čo mu hovoríte, keď príde prvý raz za vami? Pýtame sa, aká je jeho predstava, čo všetko vie o profesionálnom náhradnom rodičovi a akú on má predstavu, že aké toto bude jeho povolanie, ako ho bude vykonávať. Pani Vicenová, aké ste mali vy skúsenosti? Ste asi mali nazbierané informácie, keď ste sa o tom alebo preto rozhodli? Tak nejaké informácie som mala, ale veľmi, veľmi nám pomohla hlavne príprava na profesionálne náhradné rodičovstvo, kde všetky otázky, ktoré sme si nejakým spôsobom nevedeli možno dohľadať alebo nájsť, nám boli zodpovedané a urobili nám takú jasnejšiu predstavu o tom, čo táto pozícia, profesia obnáša, čo je všetko s tým spojené, aj tie tienisté stránky, ale aj tie pozitívne stránky, ktoré táto práca so sebou prináša. Keby sme mali, však hovoríme o tom celú túto diskusiu, celý tento rozhovor, ale keby ste mali vysvetliť ľuďom, že prečo vlastne potrebujeme takéto profesionálne náhradné rodiny vlastne v tomto systéme starostlivosti o deti, že čo by ste odpovedali na takúto otázku? Viete, vieme poskytovať starostlivosť aj v samostatných skupinách, kde je podľa vyhlášky najviac 10 detí, kde je stanovený počet zamestnancov, ktorí sa pravidelne striedajú v smenách. Avšak pre zdravý vývin dieťaťa je naozaj kľúčové, aby vyrastalo v stabilnom rodinnom prostredí, ktoré vlastne zabezpečuje to bezpečie, kontinuitu vzťahov a aj tú individuálnu starostlivosť. Práve bezpečná vzťahová väzba s nejakou dospelou osobou predstavuje základ pre rozvoj emocionálnej regulácie, dôvery voči svetu, sebe samému aj v budúcich medziľudských vzťahoch. A práve profesionálna náhradná rodina vytvára podmienky, ktoré sú najbližšie prirodzenému rodinnému prostrediu, než samostatne usporiadaná skupina napríklad. Umožňuje vlastne dieťaťu nadviazať stabilné a dlhšie trvajúce vzťahy s konkrétnymi osobami, zažívať ten pocit prijatia a rozvoja v prostredí, ktoré naplňa plnohodnotne jeho potreby. Stabilné rodinné prostredie predstavuje významný faktor a teda poskytuje najlepšie predpoklady pre ďalší harmonický vývin dieťaťa. Preto je táto forma starostlivosti v centre uprednostňovaná zákonom a v najlepšom záujme dieťaťa. Čiže to dieťa akoby vidí tie vzory rodičov, súrodencov prípadne, čiže má ten vzor, ktorý potom môže uplatniť vo svojom ďalšom živote. Áno, prirodzené sociálne učenie v rodine si myslím sa nedá nahradiť. A čo by sa podľa vás malo zmeniť, aby bolo na Slovensku viac ľudí ochotných otvoriť svoj domov deťom, ktoré to práve najviac potrebujú? Ja sa veľmi teším, ak ľudia alebo záujemcovia o profesionálne vykonávanie náhradnej starostlivosti to nerobia len z núdze, že nemá momentálne žiadnu prácu a teda budem profesionálny náhradný rodič a berú to ako povolanie, ako ktorékoľvek iné. Veľmi fajn je, ak naozaj o tejto pozícii pracovnej niečo vedia, ak majú vzťah k deťom a naozaj ten altruizmus sebe v tom, že chcem pomôcť niektorému dieťaťu, aj keď len jedno dieťa zachránim, nespasím celý svet, ale tomu dieťaťu zachránim celý život. A ak mu viem poskytnúť to stabilné rodinné prostredie, to bezpečie, viem ho prijať, viem sa o ňo starať, a nie preto, že nemám prácu, ale preto, že to chcem urobiť a cítim to ako svoje poslanie, tak vtedy je to výborné. Stávajú sa aj také prípady, že to ľudia robia preto, že to vlastne berú ako v
podstate ako prácu, keď nemajú inú prácu, dajme tomu? Tá motivácia, prečo sa chcú stať profesionálnym náhradným rodičovstvom, sa napríklad skúma už aj pri tej príprave na profesionálne vykonávanie náhradnej starostlivosti. A sú aj niektoré prípady, kedy naozaj sa so záujemcami neuzatvorí pracovný pomer, pretože tá motivácia sa ukázala byť trošku iná ako tá, že naozaj nezištne pomôcť tomu dieťaťu. Pani Vicenová, možno tiež vaša odpoveď alebo váš pohľad na túto otázku, že mali by podľa vás viac ľudia sa zaoberať alebo rozmýšľať nad touto témou, prípadne si o nej nás informácie? Dostatok informácií určite už je ohľadom profesionálneho náhradného rodičovstva a zdieľam názor pani riaditeľky, že keď to chce človek vykonávať, tak v prvom rade by mal mať ako prvú vec ten záujem toho dieťaťa a tú túžbu pomôcť zmeniť možno život k lepšiemu, hoci len jednému dieťaťu. Je to asi to najdôležitejšie, ak to takto človek cíti, tak by bol vhodným kandidátom na profesionálne náhradné rodičovstvo. Dámy, ja vám ďakujem, že ste prijali pozvanie na tento rozhovor. Myslím, že sme sa dozvedeli, aj diváci sa dozvedeli množstvo nových, zaujímavých a podnetných informácií pre nich, prípadne ak rozmýšľajú nad náhradným rodičovstvom. Pani Ľubica Bľandová, riaditeľka Centra pre deti a rodiny Banská Bystrica, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A takisto profesionálny náhradný rodič, pani Miriama Vicénová, takisto ďakujem. Ďakujem aj pekný deň prajem. A vám, milí diváci, takisto ďakujem za pozornosť a želám ešte pekný deň.